Ahoj, som Adrián z Akadémie dobrých inštalácií a toto video vzniklo v spolupráci s firmou Kontakt Simon. Dnes vám ukážem, ako namontovať ovládač Simon Go. Ak sa chcete dozvedieť viac o tejto sérii ovládanej na diaľku, navštívte kontakt.simon.com.pel. Vďaka tomuto ovládaču môžete ovládať osvetlenie klasicky, hlasovo alebo cez bezplatnú aplikáciu. V aplikácii môžete nastaviť časové zapínanie alebo vytvoriť vlastné harmonogramy. Tento ovládač je napájaný napätím 230 V. A teraz vám ukážem, ako pripojiť tento ovládač. Takýto elektronický ovládač používame na mieste, kde máme na zapnutie jeden elektrický obvod, čiže napríklad namiesto obyčajného jednopolového spínača. Teraz ukážem, ako takýto spínač pripojiť. Do našej spojovacej krabice prichádza napájací kábel 230 V a kábel vedúci k lampe. V tomto spínači máme 4 svorky. In a tu pripojíme ďalšie tlačidlo, aby spínač mohol fungovať ako schodiskový spínač. Svorka s označením N, tu pripojíme modrý vodič, teda neutrálny, L-fázový vodič napájajúci celý náš spínač a svorku s označením 1. Tu pripojíme vodič napájajúci náš elektrický obvod, čiže v našom prípade to bude lampa. Aby sme správne zapojili naše zariadenie, najprv musím pomocou spojok spojiť ochranný vodič. Najprv teda spájam ochranný vodič, ten žlto-zelený, s ochranným vodičom žlto-zeleným. Tieto vodiče už nebudú viac využité, takže ich môžem schovať na spodok krabice, keďže spínač tiež potrebuje mať pripojený neutrálny vodič. Tieto vodiče tiež spájam pomocou spojky, teda vodič idúci z rozvádzača. Spájam s vodičom idúcim na lampu a pod svorku pripojím ďalší vodič, ktorý pripojím pod svorku N v našom spínači. Tento vodič má približne 8-9 cm. Skracujem ho na takú dĺžku, odstraňujem izoláciu. Týmto spôsobom mám pripravené ostatné vodiče na pripojenie k nášmu spínaču. Neutrálny vodič pripojím k svorke M. Napájací kábel. Tu, kde sa nachádza 230 V, pripájam pod svorku L. Pod svorku s označením 1 pripájam fázový vodič idúci na lampu. V tomto momente je prepínač už pripravený na použitie. Stačí ho nainštalovať do našej krabice. Zostávajúca svorka IN1 slúži na pripojenie dodatočného tlačidla, napríklad takého série Simon 55, vďaka ktorému môžeme zapínať osvetlenie v schodiskovom systéme. Takýchto prepínačov môžeme pripojiť ľubovoľné množstvo. Stačí pripojiť tento spínač paralelne medzi fázovou svorkou a konektorom IN. Na montáž spínača ukladám vodiče do krabice, potom montujem náš elektronický spínač, káble, ohýbam pod zadnú časť spínača a montujem pomocou skrutiek. Samozrejme je potrebné ho vyrovnať pred presným dotiahnutím, dávajúc pozor, aby pri nivelácii vodováhu neoprieť o ten výstupok, ale o to špeciálne prelomenie, ktoré sa nachádza na mostíku. Po vyrovnaní dotiahneme náš spínač natrvalo. Nasadzujeme rám. Nasadzujeme tlačidlá. Môžeme zapnúť napájanie a skontrolovať, či náš spínač funguje. Keď na ovládač privedieme napätie, je okamžite pripravený na použitie. Avšak, aby ste ho mohli ovládať na diaľku, musíte vstúpiť do obchodu Play alebo App Store a stiahnuť aplikáciu s názvom VBox. Potom ju treba nainštalovať a správne nakonfigurovať. A ako to urobiť? Nájdeš to už v inom našom materiáli. Daj odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Tak zatiaľ ahoj.